O pár minút mám telefonát s predsedom Európskej rady pánom Koštom ohľadne samitu, ktorý bude budúci týždeň v Bruseli. S veľkou ľútosťou konštatujem téma číslo 1 Ukrajina. Téma číslo 2 peniaze pre Ukrajinu. Téma číslo 3 pôžičky pre Ukrajinu. Téma číslo 4 zbrane pre Ukrajinu. Téma číslo 5 ako pomôcť Ukrajine. Téma číslo 6 ako nenechať Ukrajinu osamotenú. Téma číslo 7 ako poraziť Rusko. Stále nič. Až na konci niečo, že o konkurencieschopnosti sa snáď môžeme trošku porozprávať. Pamätáte sa, ako som blokoval prijatie 18. balíka, keď som povedal, že nebudem hlasovať za 18. balík, pokiaľ nebudú urobené úpravy v tzv. Repoweringu, to je v rozhodnutí od 1. januára 28 zastaviť toky plynu. To ešte len bude cirkus, dámy a páni. Som zvedavý, čo budete potom hovoriť, keď ani kvapka ruského plynu sem nepríde, keď sem nepríde ani kvapka ruskej ropy a pripravme sa na to, že možno nebude ani gram toho, čo potrebujeme do atomových elektrární.